všetci stojíme pred novým kostolom na sídlisku Poprad-Juh, ktorý bude zasvetený svätým apoštolom Cyrilovi a Metodovi. Táto myšlienka, ktorá sa stala skutočnosťou, je vyjadrením úsilia všetkých mojich predchodcov tu v Poprade, všetkých vás, veriacich, Milovaní bratia a sestry, s radosťou sme sa tu zišli, aby sme tento nový kostol posvetili slávením Pánovej obety. S nábožnou oddanosťou sa zúčastníme na tomto posvetnom úkone a s vierou počúvajme Božie slovo. Stavba kostola na juhu v Poprade významne dotvára centrum tohto veľkého sídliska. Investor stavby je Rímskokatolícka cirkev, Farský úrad Poprad, nadriadený orgán Biskupský úrad. Autorom a hlavným projektantom stavby je akademický architekt inžinier Jariatka, dodávateľom stavby je stavba akciová spoločnosť. Dovoľte, aby som teraz odovzdal kľúč symbolický aj riadny otcovi biskupovi. Pánu primátorovi tohto mesta. A tento tretí kľúč chcem odovzdať tomu, kto príde ako duchovný otec do tejto farnosti. Zatiaľ tu nie je určený, tak ho tiež odovzdám otcovi biskupovi. Vstupujte do Pánových brán s piesňou chvály. A pomôž do nebeského Jeruzalema nám, tým všetkým našim bratom a sestrám, ktorí budú v tomto ráne slávať Božie tajomstvá skrze Krista, nášho Pána. Amen. Amen.
nech v tomto dome modlitby prebýva Boh, milosrdný Otec, a nech milosťou Ducha Svätého očistí chrám, v ktorom prebýva, a tým chrámom sme my. Amen. Sláva Bohu na výsostiach. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, posväť tento chrám svojou milosťou a všetkým, čo ťa v ňom budú vzývať, poskytni pomoc, aby Tvoje slovo a Tvoje sviatosti vysluhované na tomto svetom mieste boli posilou pre všetkých veriacich, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Nech v tomto kostole znie bez prestania Božie slovo, ono vám objasní Kristovo tajomstvo a dá vám v cirkvi spásu. Čítanie z knihy Nehemiášovej. Kňaz Ezdráš v prvý deň 7. mesiaca priniesol zákon pred zhromaždenie mužov a žien i všetkých, čo boli schopní chápať, a od skorého rána do poludnia z neho čítal na námestí pred vodnou bránou mužom a ženám i všetkým, čo boli schopní porozumieť. A pozornosť všetkého ľudu bola upretá ku knihe zákona. Zákonník Ezdráš si stal na drevenú vyvýšeninu, ktorú zhotovili na túto príležitosť. Ezdráš otvoril pred očami všetkého ľudu knihu, stál totiž vyššie než ostatní ľudia, a keď ju otvoril, všetok ľud povstal.
Potom Ezdráš velebil Pána, veľkého Boha, a všetok ľud dvíhal ruky a hovoril: Amen, amen. Padli na kolená, skláňali sa k zemi a klaňali sa Bohu. Čítali z knihy Božieho zákona, stať za staťou, vykladali zmysel a vysvetľovali, čo sa čítalo. Miestodržiteľ Nehemiáš, kňaz a zákonník Ezdráš a leviti, čo poučali ľud, povedali všetkému ľudu: Dnešný deň je zasvetený Pánovi, nášmu Bohu. Nežiaľte a neplačte, lebo všetok ľud plakal, keď počul slová zákona. Ezdráš im povedal: Chodte, jedzte tučné mäso a píte medovinu a niečo z toho pošlite aj tým, ktorí si nemajú čo pripraviť. Lebo tento deň je zasvetený nášmu Pánovi. A nermúďte sa, veď radosť z Pána je vaša sila. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vy ste Božia stavba. Podľa Božej milosti, ktorú som dostal, položil som ako múdry staviteľ základ a iní na ňom stavia. Ale každý nech si dáva pozor, ako na ňom stavia. Lebo nik nemôže položiť iný základ okrem toho, čo je už položený, a ním je Ježiš Kristus. Neviete, že ste Boží chrám a že vo vás prebýva Boží duch? Kto by teda Boží chrám zničil, toho Boh zničí. Lebo Boží chrám je svätý a ním ste vy. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Blízko bola židovská Veľká noc a Ježiš vystúpil do Jeruzalema. V chráme našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si s povrazkou bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce, aj dobytok. Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly a predávačom holubov povedal: Odneste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnicu. Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané: Strávi ma horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho opýtali: Aké znamenie nám ukážeš, že môžeš toto robiť? Ježiš im odpovedal: Zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Židia povedali: 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dní? Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom vstal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril, a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Počuli sme slovo Pánovo.
Milí bratia v biskupskej, kňazskej a diakonskej službe, milí bratia, páni farári z Evanjelickej bratskej cirkvi, milý pán primátor a ostatní predstavitelia mesta, drahí veriaci, milí bratia a sestry. Prenesme sa v duchu do Jeruzalema na ten deň, o ktorom sme počuli v prvom čítaní z knihy Nehemiášovej. Izraeliti sa vrátili z babylonského zajatia, kde boli 70 rokov od roku 606 až do 536 pred Kristom. Nemali chrámu, nemali bohoslužby, robili to len v skrytosti, znechutení ťažkou porobou, ani spievať sa im nechcelo tie krásne náboženské piesne, žalmy, hymny. Ale roku 536 dostali slobodu a mohli sa znova vrátiť do Jeruzalema. Jeruzalem bol pre nich symbolom celého národa. Keď bol v Jeruzaleme chrám, keď sa v Jeruzaleme konali obety, vtedy vedeli, že je pokoj, že národ požíva slobodu a môže sa slobodne rozvíjať a predovšetkým môže si slobodne uctiť svojho Boha, ktorý sa mu tak často prejavil zázračne v jeho dejinách. Ale teraz sa vrátili do Jeruzalema, mesto bolo rozbité, zničené, aj chrám, ten slávny Šalamúnov chrám bol zbúraný. Pustili sa do roboty. Ale čo najprv? Stavať svoje príbytky alebo chrám, pritom ešte sa brániť pred útokmi nepriateľov. Bolo toho mnoho. Začínali akoby odznova budovať svoj národ, svoj štát, svoju bezpečnosť a predovšetkým chrám, ktorý bol symbolom celého národa a do ktorého sa tak radi vrácali, stretávali sa. Zaradoval som sa, keď mi povedali, pôjdeme do domu Pánovho. To je výraz tej radosti a príslušnosti. A teraz prišiel deň, keď bol chrám posvätený. To bola tá udalosť, o ktorej sme počuli v prvom čítaní, ako kňaz Ezdráš na priestranstve pred chrámom čítal Božie slovo. To znamená z kníh Mojžišových, zo zákona. Takto slávnostne ešte nečítali, alebo dávno už nečítali. V zajatí to nebolo možné a teraz, keď sa vrátili, nebolo kde. Ale keď si postavili chrám a zhromaždili sa a počuli teraz Božie slovo, všetci boli dojatí. Ako sme počuli, aj plakali od dojatia, aj od radosti, že majú znova chrám, aj dojatí tým, že môžu takto verejne, slávnostne počuť Božie slovo tlmočené prorokom Mojžišom. Milí bratia a sestry, niečo podobného prežil aj náš národ. Nebolo to 70 rokov
ale 40 rokov totalitného zajatia, keď nebolo takmer dovolené verejne čítať a počúvať Božie slovo iba v kostole, ohraničené múrami, aj to neraz cenzurované, vypočúvané tajnými agentmi. Nebolo možné stavať chrámy, ktoré bolo potrebné, lebo mestá sa rozrastali, nové sídliska boli projektované bez miesta pre chrám. Ale prišiel deň slobody, keď totalizmus spadol a nám bolo dovolené verejne sa hlásiť k náboženstvu, nám bolo dovolené stavať kostoly. A keďže tu v Poprade už bolo postavené veľké sídlisko Juh, ukazovala sa potreba aj kostola. Preto od začiatku, od pádu totalizmu, sme rozmýšľali o tom, aj my na biskupskom úrade, aj váš duchovný otec, že tu treba postaviť kostol. Aj začali vznikať projekty, plány, vyhľadávanie miesta. To všetko sa uskutočnilo, ako sme to počuli pri začiatku tejto bohoslužby už od roku 1992, keď sa začala stavba. Trvalo to dlho, pretože vidíte, že je to chrám veľký, nákladný, ale nádherný a veľmi potrebný. Dnes prišiel deň, keď môžeme sa radovať ako tí na nádvorí chrámovom v Jeruzaleme. Aj my dnes môžeme slobodne počúvať Božie slovo, či v kostole, alebo vo verejnosti, v tlači. Je dovolená náboženská literatúra. Môže sa teda slobodne šíriť a počúvať Božie slovo. Toto Božie slovo má predovšetkým miesto pri bohoslužbách. Je to slávnostné počúvanie a prednášanie Božieho slova. A druhý Vatikánsky koncil hovorí, že keď sa v cirkvi počúva Božie slovo, to sám Kristus poučuje svoj ľud. Lebo v liturgii to je osobitný spôsob, mimoriadný. Sám Kristus k nám hovorí osobitným spôsobom cez liturgiu. Takže my tu dnes poprvýkrát počúvame Krista, ako nám ohlasuje evanjelium. My tu dnes poprvýkrát budeme sláviť jeho obetu. Sprítomníme to, čo on konal na kríži a čo predchádzal pri poslednej večeri, keď povedal, toto robte na moju pamiatku. Milí bratia a sestry, či aj nám nemá horieť srdce, či sa nemáme radovať a azda niekto aj slzy vyroní od dojatia a od radosti, že konečne sa toto dielo podarilo. Že tento chrám bude odteraz stredom tohto sídliska, duchovným stredom, duchovným prameňom, z ktorého potečie Božia milosť na všetkých, ktorí tu na tomto mieste, na tomto sídlisku bývajú. Boh bude žehnať z tohto chrámu a veriaci, ktorí sa budú rozchádzať do svojich domácností, ponesú požehnanie zo svätej omše do svojich rodín, ktoré to tak veľmi potrebujú. Na svoje pracoviská, kde tak veľmi chýba Božia láska, porozumenie,
kde prevláda násilie, podvod, klamstvo, korupcia a čo všetko iné by sme mohli pospomínať. Toto všetko chce Kristus našou službou odstrániť z našej spoločnosti. A on chce, aby v nás prebývala láska, porozumenie, pomoc vzájomná, aby tie naozaj aj zločiny, aj neduhy zmizli z našej spoločnosti. Aby mohlo Božie kráľovstvo zavládnuť medzi nami. Aby sme si uvedomili to, čo nám hovorí svätý Pavol. Neviete, že vy ste Božím chrámom, vy ste Božia stavba. Duch Boží prebýva vo vás. Milí bratia a sestry, chrám nazývame Božím domom, ale zároveň je to aj náš dom. Dom všetkých, ktorí sa tu budeme stretávať. Aby sme prijali Božie milosti, aby sme sa posilnili Božím slovom a aby sme mohli viesť dôstojný ľudský život aj v tejto ťažkej dobe a v ťažkej spoločnosti. My musíme byť svetlom sveta a solou zeme. A toto svetlo ponesieme tu z kostola, z oltára, aby sme svietili doma, v rodinách, v školách, na pracoviskách, vo verejnom živote, aj v politike, aj v ekonomike. Aby kresťan bol naozaj človekom, ktorý rozumie životu, rozumie ľudským srdciam, rozumie aj ekonomike, aj kultúre a aby takto stvárňoval tento život, aby bol čoraz krajší a lepší, ako je teraz. Vidíme, bratia a sestry, že chrám má dôležité poslanie a môžeme ho považovať naozaj za centrum, za stredobod sídliska, za stredobod mesta, dediny, obce. Preto chrámy stávali kedysi naši predkovia na vyvýšených miestach, aby boli viditeľné, aby ukazovali ľuďom cestu života. Nech robí to aj tento chrám. On je aj symbolom. Tieto múry z materiálu sú symbolom nás, ktorí sme živým Božím chrámom. A Duch Boží v nás prebýva. Keď takto žijeme, potom s radosťou ideme aj do tohto chrámu, kde sa stretávame ako jedna rodina. Potom s radosťou obetujeme aj svoju prácu i finančne, i modlitbou, obetou, aby tento chrám mohol sa zaskvieť vo svojej kráse. A budeme podporovať aj ďalej, aj hmotne, aby cirkev mohla slúžiť aj ako symbol a ako služobnica lásky k bližnému, charitas. Aj v tom si máme navzájom pomáhať a aj tu bude to kdesi v týchto priestoroch, ktoré sú pod chrámom, centrom. Chrám má mnohoúčelové poslanie. Treba ho využiť. Treba ho navštevovať, treba žiť ako jedna farská rodina, ktorá sa podieľa na službe slova, na službe kultúry kresťanskej, na službe lásky kresťanskej, chorým, núdznym, tým, čo potrebujú pomoc. To všetko sa má sústreďovať v jednej farskej rodine, ktorý stredobodom je chrám. Bratia a sestry, mnoho a mnoho by sa dalo ešte hovoriť, ale to sa aj mnohé veci rozumejú sami sebou. Len treba otvoriť svoje srdce a mať vnímavého ducha. Mať chápavé srdce, ktoré vidí a cíti potrebu blížneho. Preto, milí bratia a sestry, nech je tento deň naozaj aj pre nás dňom radosti. Tak ako
kňaz Ezdráž povedal, dnes sa radujte, neplačte. A lepšie si aj zjedzte, pretože ste doteraz prinášali mnohé obety. Dnešný deň je sviatok pre toto mesto. Preto aj ja ako kňaz tejto diecézy vám môžem povedať, aj dnes nemusíte zachovať piatkový pôst, ale s radosťou požijeme to, aby sme aj v domácnostiach a v rodinách oslávili túto radostnú udalosť posvetenia chrámu. A tak, milí bratia a sestry, všetci sa modlíme, aby tento chrám nás spájal. Aby sme sa tu stretávali ako jedna rodina, aby sme rovnako cítili, rovnako zmýšľali, rovnako konali a tak boli svedkami Krista, ktorý povedal, aby všetci jedno boli, a potom dokončil, aby svet uveril, že si ma ty poslal. Jedine láska a naša jednota bude svedectvom Krista a k tomu svedectvu sme všetci povolaní. Nech nám v tom všetkým Kristus pomáha. Amen. Verím v jedného Boha. Milovaní bratia a sestry, teraz prosme Boha Všemohúceho Otca, ktorý si zo srdc veriacich otvára duchovný chrám. A k našim hlasom nech sa pridružia aj prosby našich oslavených bratov a sestier. Kľaknime si. Teraz otec biskup vloží do oltára pozostatky svätých. Táto tradícia vznikla z prastarej praxe prvotnej cirkvi, ktorá slávila Eucharistiu v katakombách alebo inde na cintorínoch priamo na hroboch mučeníkov v deň ich narodenia sa pre nebo, čiže v deň ich mučeníckej smrti. Pán nech svojou mocou posvätí tento oltár, ktoré svojimi rukami pomážeme, nechže sú viditeľným znakom tajomstva Krista a cirkvi.
Kristovo svetlo nech žiari v cirkvi, aby v nej našli plnú pravdu všetky národy. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Náš Ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi. Preto sa osmelujeme povedať: Bože náš, ktorý si
Dajte si znak pokoja. Všemohúci Bože, chlebom z neba, ktorý sme prijali, oživuj našu vieru, aby sme ťa oddane uctievali v Tvojom chráme a raz požívali so všetkými svätými večnú blaženosť v Tvojom kráľovstve, skrze Krista nášho Pána. Pred chvíľou som dostal do rúk kľúč od dvier tohoto domu, ktorý podľa presvedčenia mocných, ešte nedávno mocných, ktorý tento dom nikdy nemal byť. Preto s uznaním chcem sa poďakovať všetkým tým, ktorí sa podielali na myšlienke, aby kostol v Poprade bol. Chcem sa poďakovať autorovi projektu, chcem sa poďakovať všetkým tým, ktorí spolupracovali na tomto projekte, chcem sa poďakovať dodávateľovi stavby, chcem sa samozrejme poďakovať všetkým tým, ktorí prinášali tehličky na túto stavbu a ktoré tehličky mali rôznu podobu. Podobu drobných mincí, podobu jednotlivých zrniečok ruženca, podobu rady, podobu osobnej účasti, fyzickej účasti. Áno, človek po všetky veky cítil, že existuje niečo viac, ako je on. Človek po všetky veky
hľadal miesto, kde by mohol povedať všetko, kde by mohol vyliať svoje srdce, kde by mohol načerpať silu pre ďalší život. Toto miesto je tu. To sídlisko, obyvatelia tohoto sídliska majú svoj dom, v ktorom je otec nás všetkých, v ktorom je matka nás všetkých. Chcem sa zo srdca poďakovať a vysloviť zvláštne uznanie pánovi dekánovi, ktorý, aj keď nie veľakrát sme detailne rozprávali na túto tému, pretože na obidvoch stranách je času málo, ale viem, že neščíselné krát otvoril množstvo dverí, prešiel množstvo schodov, prešiel kus sveta, aby aj v týchto zložitých ekonomických podmienkách dával korunu ku korune, aby bolo možné zaplatiť práce, ktoré sa pretavili do tohoto krásneho a pre nás užitočného diela. Chcem sa vám všetkým úprimne poďakovať, vám, otcovia biskupy, že ste si našli čas, prišli k nám spolu s generálnym vikárom, vám, duchovní otcovia, že ste tu spolu so mnou, spolu s otcom biskupom a tešíme sa z tohto diela, ktoré tu vzniklo z Božej dobroty a z práce ľudských rúk. Chcem sa vám všetkým poďakovať, autorom tohto kostola, inžinierovi Jánovi Jariabkovi, inžinierke Anne Jariabkovej, dodávateľovi stavby, akciovej spoločnosti Stavba, spolu so subdodávateľmi, vám všetkým, ktorí ste prispeli na tento kostol a prispievate. Bez vašej pomoci by to nebolo. Všetkým patrí úprimne Pán Boh zaplať. Duchovní otcovia, vás, vážení hostia, pozývam po svätej omši do suterénu kostola na spoločenské stretnutie, takisto aj poslancov mestského zastupiteľstva. Vás všetkých ostatných, milí veriaci, pozývam zajtra popoludní do tohto chrámu od 2. do 5. hodiny, ktorý bude otvorený pre vás, aby ste si ho mohli prezrieť, nazrieť do všetkých kútov, obzrieť si všetko, čo tu v tomto chráme je. A takisto vás prosím, ak vám bude dané nejaké malé občerstvenie, príjmite ho s láskou. Úprimne Pán Boh zaplať. Milí bratia a sestry, nakoniec aj ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí akokoľvek sa zúčastnili na realizovaní tejto stavby. Od myšlienky architekta až po vstup biskupa do postaveného kostola. To je nesmierne mnoho práce, námahy, finančných výdavkov, obetí, ale aj modlitieb, iste mnohých veriacich, najmä chorých, postihnutých, ktorí obetovali svoje modlitby na tento úmysel, aby sme mohli dnes tento chrám posvetiť. Osobitne aj ja sa chcem poďakovať tu pánu dekanovi, pretože na jeho pleciach bola vlastne celá ťarcha a sú ešte aj dlhy, ale veríme, že všetko sa šťastne skončí. Ďalej, ako on naznačil na začiatku, mojím zámerom je, aby táto časť mesta Poprad juh bola samostatnou farnosťou, ale
až budú na to podmienky, postavená aj farská budova, aj splatené dlhy, potom môžeme realizovať aj tento zámer. Milí veriaci, prosím vás aj naďalej o modlitby za cirkev, za diecézu, za kňazov a za všetko dobré aj v našej spoločnosti, aby sme mohli, ako som to aj v kázni povedal, pokojne, nerušene, bez ťažkých prekážok, aj kriminálnych, aby sme mohli pokojne prežívať svoj život, nakoľko sa to len dá. K tomu ale musíme všetci prispieť svojou modlitbou, prácou a dobrým postojom ku všetkému, čo sa týka spoločenského života. V tomto duchu prijmite moje požehnanie. Pán s vámi. Dobrotivý Boh, Pán neba i zeme, ktorý vás dnes hromaždil na posviacku tohto chrámu, nech vás obdarí nebeským požehnaním. Boh Otec, ktorý vo svojom Synovi zhromažďuje všetky svoje roztratené deti, nech z vás utvorí svoj svätý chrám a príbytok Ducha Svätého. Milosrdný Boh, koruna všetkých svätých, nech vás uchráni od hriechu, aby mohol prebývať vo vašich srdciach a aby ste so všetkými svätými mali účasť na večnej blaženosti. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.